Nedaleko Bratislavy a len kúsok od Viedne sa nachádza známe mestečko pre všetkých jazdcov, mesto Ebrajsdorf, kde sa tento víkend konali parkourové CSNB preteky na vonkajšom kolbisku. Súťažiaci prišli z viacerých rôznych krajín, Rakúska, Nemecka, Slovinska, Maďarska, Ruska, Česka a nechybala ani slovenská účasť. Súťažilo sa na 2 kolbiskách a počas 4 dní sa odskákalo spolu 27 parkourov. V nedeľňajšom parkúre S do 130 cm nám pekný výkon predviedol Jan Cigan, ktorý skončil na krásnom 3. mieste v čase 52 sekúnd a 74 stotín. Zaostal tak len o 52 sekundy za druhým jazdcom, domácim Alexandrom Fušom. Ako prvá skončila jazdkyňa Jana Krasovec z Chorvátska, ktorá tento parkour zajazdila v čase 49 sekúnd a 50 stotín. Ďalší veľmi dobrý slovenský výkon podal jazdec Vojtech Vida. Parkour za 63 sekúnd nám predviedla aj naša ďalšia jazdkyňa, 14-ročná Michaela Ješková, avšak s 2 chybami. Z českých reprezentantov sa najlepšie umiestnil Kamil Papoušek ako 6. v poradí. Prvé jarné preteky pod holým nebom priniesli vynikajúce športové výsledky a príjemné dojmy. Veríme teda, že nastávajúca sezóna 2014 sa bude niesť v tomto duchu po celý svoj čas. Všetkým jazdcom srdečne blahoželáme a prajeme množstvo ďalších úspechov.